ako malý chlapec som chodil k starému otcovi a on cez zimu vyrezával, lebo bol bača, tak si musel robiť riad na salaš. Tak vyrezával čepeláky, formy a všetko, obnovoval, opravoval. Opravoval aj remene na zvonce, údržbu robil. A ja som pozeral na to a tak som odkúkával. No a potom už keď som bol trošku väčší, starší, tak som začal vyrezávať rôzne palice a také ľahšie veci a potom som začal robiť čerpáky. Drevo hľadám však len v lese. Kým iní chodia na hríby, tak ja chodím na drevo. Všelijaké pníky, samorasty zbieram. Stromy veľké pozerám javory, či by mi bol súci na robotu. Lebo to tiež hociaké drevo nemôže byť. A tak celé leto chodím po horách, sa táram. Takéto malé dreva, čo sú ako súhory na šrpáky, tak tie si odpílim dolu psaka, ale napríklad keď si dám zo 4, zo 5, keď nájdem, tak mám čo niesť. Lebo to je váha, to je ťažké, to je ako skala. Keď odpílim ten pník mokrý, nasiaknutý vodou a všetko, tak to je ako skala. Tak keď odpílim, dajme tomu zo 5, tak mám čo robiť, aby som to doniesol. Toto sa volá úško na šerpák, toto je putierka a obľúčka to je. No a toto, tento spodok sa volá ako rukoveď. Stále vyrábam na všetky čerpáky rovnakú túto rukoveď. Tak už vedia, čo ma poznajú, vedia, že som to robil ja. Čo sa týka materiálu, tu používam len na uška, používam len hrušku. Putierky, keď sú takéto točené, tak z javora. Toto je napríklad z iného dreva už. Toto je hruška, tieto rúčky, všetko z hrušky robím. Ale toto je už zo svora. To je taký samorast. Takto vypadá ten súor, keď je surový prík. No a ja musím z takéhoto vyrobiť takéto. Tak a to sa nedá na stroji toto robiť, to len ručne. Odvrtať, oškrabať obelučným nožom, rašplou a šmírglom potom a tak. Keď už dokončujem čerpák, alebo tak zoberiem šmírgel, najprv s hrubším zrnom, riadne vyhľadiť, vyšúchať, potom s jemnejším, ešte riadne a s najjemnejším, aby bolo to drevo čím najhladšie. No. A na záver ešte ho natriem jedlým olejom. Okrem šerpákov robím ešte aj formy na syry. Drevo si pripravím na tokárni, vytočím, potom ho rozpílim, a rozmeriam si hviezdičky. Potom si jednoducho tuškou len naznačím, ako majú byť tie hviezdičky. A zoberiem nôž a vyrezávam. Za tie roky, čo to robím, toľkokrát som sa porezal, toľko triesok som mal v prstoch, ale stále ma to baví a stále ešte chcem v tom pokračovať, pokiaľ budem vládať.